dneska som tu bez môjho brata. Konečne som sa ho zbavil. Bol som už konečne, som rád. Dobre, ideme hrať asi Among Us, lebo som to jediná hra. Ty sa ma nezbavíš. Kámo, ty sa ma nezbavíš, bohužiaľ. Ripe. Ani ja som sa ťa nezbavil, teda ani ty mňa. Tak ideme teda hrať Among Us, bro. Hej. Určite nebolo naplánované, určite sme nechceli, aby som tu nebol. Ľudia, prepáčte, znieme trošku divne. Môj hlas trošku nehlasuje. A ja som zachytnutý troška. Sa mi nedá rozprávať. Dobre, musíme nájsť aké lobíčko. Dám online, enter code. No môj kód je RXHTFG. RXHTFG. HTF. Dobre. Nemáš také skillišu. Vie písať. Ale iba on na mobile, v škole píšem. Dobre. Dúfam, že tento bareček nás... Dúfam, že dostanem impostera. Alebo Vipera by som bol vlastne najradšej. Ukáž, pozriem sa na vole. Keď sa pozriem na oný. Kámo, on som dal 15, oný. Guardian Angel. Jo, to je k ničomu. Oni všetci budú protektovať. Ježiš, to bude totálny spam teraz. Všetci budú protektovať. Ľudia, páčilo sa vám to video kreslenia, ak ste to už videli? Napíšte mi, že koho by som mohla nakresliť na budúce. Kamo, 3, 2, bomba. Nakreslím moju profilovku. Neoslavuj, nevieš čo si. Ak si impostor, tak si kámo. Hej, ale si kús, lebo všetci sa budú protektovať navzájom. Impostor. Bro, mne tak ničomu, ja som noizmaker. Idem čeknúť kameru ešte. Ja idem Tak si... viem, za kým pôjdem, kámo, určite. Bro, mňa rovno zabili. Ja idem protektovať všetkých. Kámo, musím sem. No dobre, ja idem protektovať len tak, lebo môžem. Bro, moje telo už sa rovno reportnulo. Ja netímujem, ja som tu len tak. Dobre, ja libujem, ja idem sám točiť. Ne? Dobre. Ľudia, tak teraz som tu furt mojim bratom. Ale teraz si ho nevšímajte, lebo sám idem hrať. Ani vy jeho. Dobre, ideme hrať túto mapu, lebo sa mi chce. Mám čas. Ani nie. Ale môžem. Okay. Zlé roly. Až na shapeshiftera. Teda ľudia, dúfam, že dneska sa vám toto video bude páčiť. Posnažím sa aj trošku dneska postrihať. Dúfam, že sa nám to podarí. A ľudia, ak ste tu, tak mám na vás otázku. Máte takú aplikáciu na editovanie a strihanie videí, lebo doteraz to ešte nemôžem robiť. Potreboval by som k tomu robiť edity. A postupne aj kreslenie. A lepšie videá. Aj čo som mi? Gibrode. Ja už som zaglásil Boh. Bum. Nehovor, že som aspoň crewmate. Aspoň, že nie som tá rola. Sice áno, je lepšia asi dať ako tá jedna, ale furt nemám rád. Dobre, musíme nájsť moje tásky.